Pani Slezáková, môžete na nejakých 5 minút ten luster zapnúť? A môžete aj na 2/3. Hotel bol postavený v roku 1974. Projektovalo ho inžinier architekt Svetko. V rokoch 1998 až 2003 bola postupná rekonštrukcia za prevádzky. Keď tu bola ubytovaná kráľovná Alžbeta, tak tento luster veľmi zaujal princa Charlesa, ktorý upozorňoval ešte kráľovnu, aby sa pozrela na to a ohodnotila ho slovom, že veľmi pekná dekorácia je to. No tak samozrejme, vystredalo sa veľa. Mitterrand tu bol, Gorbačov, Tečerová, Major, kopu prezidentov, východný blok, ešte všetci tí pohlavári východní. Nikto sa nesťažoval. Mali sme tu návštevu predsedu vlády, ktorý jedenkrát bol ubytovaný v 3. bloku a druhýkrát sme ho dali do 1. bloku a okamžite ten jeho protokol prišiel reklamovať, že prečo není v tom 3. bloku. Tak si pamätali si. Bol tu Jimmy Carter, bývalý prezident Spojených štátov a tam jeho manželka sa nemohla odtrhnúť od toho okna. Ona stále hovorila beautiful, beautiful, prešla na druhú stranu, zase sa vrátila ako... Úplne bola šokovaná z toho. Ešte teda to pôvodné riešenie tých apartmánov alebo rezidencií bolo také, že hore boli spálne, obývačka a na tom prvom poschodí boli spálne a tam je jedáleň alebo rokovačka. Čiže je to taký malý hotelík. Ešte, že ten host tam má všetko k dispozícii. No a tá požiadavka na vináreň vznikla, aby nemuseli tí hostia asi chodiť moc von z Bratislavy. No, čiže teraz sme v priestore, hovoríme tomu Japonská záhrada. Toto je umelecký potok a pôvodne v tom potoku tiekla voda. Vystredalo sa tu kopu architektov z rôznych kútov sveta. A to som spomínal aj minulé, bol tu architekt z Južnej Ameriky, ktorý povedal, že pochodil celý svet, ale takto architektonicky riešenú budovu, že nevidela, že sa mu to veľmi, veľmi páči. No a to som spomínal takisto, že bol tu architekt z Izraela, ktorý sem pravidelne chodil, často chodil do Viedne a chodil sem kvôli tomu, že pozeral stále, jak to bolo riešené a po tej rekonštrukcii bol smutný z toho, že jemu to pôvodné riešenie sa veľmi páčilo, že to bol štýl proste toho nejakého obdobia, ja to neviem pomenovať a že prečo sme to dali zrekonštruovať, ale bolo to treba zrekonštruovať, lebo už to nemohlo plniť podmienky toho aj na tú úroveň hostí, ktorá sem chodí. Čiže sa to muselo zrekonštruovať, lebo od toho 74. roku v podstate sa nič nerobilo v tej budove ani na budove.